Presne na pravé poludne vyštartovalo na trať 58. ročníka medzinárodného maratónu mieru v Košiciach 1106 bežcov z 11 krajín. Už na obrátke v Seni viedol favorit Michael Heilmann z NDR. Dobre sa držal aj náš Vlastimil Bukovian. Heilmann si vedenie udržal a zvíťazil časom 2 hodiny 17 minút a 52 sekúnd. Druhý skončil Vladimír Kotov zo Sovietskeho zväzu a tretí Vlastimil Bukovian. To je on.